Kedysi dávno žil jeden kráľ, ktorý mal jedinú dcéru. Bola krásna ako z rozprávky, ale žiaľ, bola aj veľmi pyšná a namyslená. Každého nápadníka, ktorý prišiel žiadať o jej ruku, len zosmiešňovala. Raz usporiadal jej otec veľkú hostinu, na ktorú pozval všetkých mladých kráľov a princov z okolitých krajín, aby si dcéra mohla jedného vybrať. Princezná sedela na tróne a každý, kto predstúpil, dostal od nej len posmech. Jeden bol podľa nej príliš tučný, druhý príliš chudý, ďalší príliš vysoký. A keď predstúpil jeden milý kráľ s jemnou tvárou a trocha zvláštnou bradou, princezná sa rozosmiala a zvolala: Ha, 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 ten má bradu ako drozd. Budem mu hovoriť drozdia brada. Kráľ sa urazil, poklonil sa a odišiel. Ale otec princeznej sa veľmi rozhneval. Za tvoju pýchu, dcéra moja, povedal. Vydám ťa za prvého žobráka, ktorý sa objaví pred bránou. Na druhý deň sa pred hradom objavil hudobník s rozbitou flašinetou. Spieval a hral, aby si zarobil pár grošov. Kráľ hneď rozkázal: Toto je tvoj ženích. A hoci princezná plakala a prosila, nepomohlo. Musela si hudobníka vziať. Po svadbe ju odviedol do svojho skromného domčeka v lese. Princezná tam musela variť, upratovať a tkať, no nič jej nešlo. Keď rozbila hrnce, muž len povzdychol a povedal: Musíš sa naučiť pracovať, inak sa neuživíme. Nakoniec ju poslal do mesta, aby predávala hrnce na trhu. Ale keď tam prišli, okolo šiel opitý vojak, ktorý jej všetky hrnce rozbil. Princezná sa rozplakala. Čo teraz budem robiť? Aspoň sa naučíš, že život nie je len o prepichu, povedal jej muž. Napokon ju vzal do veľkého kráľovského paláca, kde dostala prácu ako služobná v kuchyni. Musela umývať hrnce, zametať a nosiť jedlo. Jedného dňa sa konala veľká svadba. Ženil sa mladý kráľ. Princezná stála v kúte, pozerala sa na oslavu a uvedomila si, ako veľmi klesla. Keď však pozrela bližšie, zbadala, že ženích nie je nik iný ako ten kráľ, ktorého kedysi vysmiala, kráľ Drozdia brada. Ten k nej prišiel a povedal: Už vieš, aká bola tvoja pýcha? Chcel som ťa naučiť pokore, preto som sa prezliekol za chudobného hudobníka. Teraz však vidím, že si sa zmenila. Princezná sa hanbila, ale úprimne sa mu ospravedlnila. Drozdia brada sa usmial, objal ju a povedal: Tak teda buď mojou skutočnou manželkou. A od tej chvíle žili spolu šťastne, múdro a pokorne, až kým nepomreli. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.